človek sa stále vyvíja a netreba tomu dať odpor. Určite sa mením aj ja. Neviem, veľké mery ma zmenila tá tvorba, ale som šťastný, že robím to, čo ma baví a že nemusím riešiť niečo, čo mi nedáva zmysel. A proste idem si vlastnú cestu. Takže asi tak. Myslím, že od toho iného, čo som aspoň tu okolí videl, sa odlišil tým, že som priniesol tak nejaký viac taký príbeh, možno nejaký symbolizmus. Proste je to, nie je to také možno užitkové reálne, ale to viac proste o nejakej, možnože nejakom odkaze na mytológiu, o hre, proste s nejakým takým skrytým odkazom. Takú, možno takú tú hru, trochu do tej keramiky som možno priniesol, to tam je asi vidieť.